Píšem to zo seba, lebo nikto ma neprečíta. Každá jedna sloha formuje ma. Píšem to slobodne, čo je vo mne a nestratí sa. To je zrkadlo obdobia, ktoré si prišlo po mňa. Nečudujem sa, že si všetci zavidia. Kategorizujete bez pokory a vedomia. Platíme za slobodu, ktorá je zdarma. Nechápem vaše správanie, katastrofa, ktorá sa blíži a nezmení sa. Lenivosť, chamtivosť, nová hodnota, bohatstvo ma nezaujíma. Sloboda je pre mňa doména. Otvor oči, čo? Otvor oči, čo? Mám obidva otvorené, otvor tretie, bro.